Najväčší hrdina pre mňa nie je politik. Najväčší hrdina je pre mňa človek, ktorý si dokázal celý svoj život zbaliť do jedného kufra a odišiel žiť a pracovať do cudzej krajiny. Cudzí jazyk, cudzia kultúra, cudzí ľudia. A zrazu všetko je iné. Tam sa človek znova musí poskladať po kúskoch. Doma si bežne ideš sadnúť na kávu s niekým, koho poznáš. V zahraničí, vonku, maximálne sa porozprávaš s rovnakým prisťahovalcom ako si ty. Nie preto, že je to ideálne, ale len preto, že sa na začiatku potrebuješ niekoho držať. A jednoduché veci sú zrazu ťažké. Niečo si vybaviť, niečo si objednať, dokumenty, úrad, lekár. Čo ti doma trvalo 5 minút, vonku ti trvá celé dni, niekedy týždne, niekedy mesiace a doslova môžeš prísť aj o nervy. Najhoršie je, keď chceš niekomu niečo vysvetliť, ale vieš, že po slovensky by si to povedal úplne presne, lenže tam si skladáš vetu v hlave po malých kúskoch a nakoniec aj tak povieš nejakú hlúposť. Proste niektoré veci v rodnom jazyku dokážeš vysvetliť omnoho presnejšie, hlavne tie, kde je emócia. Potom napríklad prichádza druhá vec, strácaš kontakt s ľuďmi. Najprv si voláte menej, potom ešte menej a nakoniec vôbec. Tvoja komfortná zóna, ktorú si mal doma, časom praskne. A vieš, čo je najhoršie, keď ti zavolá buď mama, otec, kamarát, kamarátka a opýta sa, ako sa tam máš. Ty odpovieš, dobre, všetko je v poriadku. Aj keď vo vnútri vieš, že dobre, nič nie je. A oni to možno vedia tiež. A keď sa doma niečo stane, nemôžeš hneď prísť. Si ďaleko, takže všetko riešiš cez telefón. A práve tá bezmocnosť ťa tlačí najviac. Odišiel si do zahraničia, zarobiť lepšie peniaze, možno uživiť rodinu a nakoniec tá daň je niekedy väčšia ako ten prínos. A preto hovorím, človek, ktorý si zbalil celý svoj život do jedného kufra, je silný človek, odvážny človek a keď je vonku roky, tak aj veľmi skúsený človek. Lebo mnohokrát sa musel postaviť zo zeme. A práve títo Slováci sú naozajstné vojsko skúseností, ktoré potrebujeme. Nie na boj so zbraňou, ale za boj o lepšie Slovensko. Kubal bez stranického trička.